a ideme ten 2A. Tak teraz ako aj ja si vyberiem bod 8 a dám si ho dopredu. A Miša Klein? Už je na ceste? Tak potom môžeme... Keď je na ceste a písal ti? Tak pôjdeme bodom číslo 3 pokračovať, dobre, a keď príde, tak sa vrátime do bodu 2. A súhlasíte? Všeobecný súhlas? Nech tu nesedíme 5 minút a nečakáme. Takže bod 3, môžem? Tak, návrh na prerozdelenie, alebo prerozdelenie finančných dotácií z rozpočtu mestskej časti Bratislava Emory na rok 2018. Ak by sme dlho o ňom diskutovali, tak prerušíme ten bod a potom sa k nemu vrátime. Takže... Hop, fúha, ja tu mám tabuľku nejakú, lebo to je... No, aby si si mohli písať, to nie je. Aha. Bod 3. Je tam nejaký rozdiel, pán Kulka, od toho, čo máme v materiálu? Nie, nie, je to farebne, aby ste videli, ktoré dotácie sú na šport, ktoré sú na kultúru a na ostatné veci, a je to pre vás, môžete teraz do toho písať, kým sa nejakú zvedú diálu. Materiály ste mali čierno-biele, a toto je už teraz farebné, tak, aby to bola lepšia prehľadnosť. Dobre. Čiže prebehli komisie, športovo-kultúrna komisia, prebehla finančná komisia a viem, že je nejaký návrh drobnej zmeny, mám pocit, úprav, takže otváram diskusiu. Nech sa páči, pani poslankyňa Potrčáková. Navrhujeme tam jednu zmenu oproti tomu, čo bolo na komisii a máme tam balecký komut a zrakovateľstvo športovcov. My keď sme mali komisiu, my sme nevedeli, že tam máme obyvateľku Vajnor, ktorá v tomto vôbec pláva. Čiže ja by som teraz navrhla kolegom poslancom urobiť zmenu. Môžem prečítať, čo? Takže ja navrhujem upraviť dotáciu pre futbalový klub Vajnory z 9200 na 9100, pre házenarský klub Vajnory z 3800 na 3700, Edudrama z 1400 na 1300, Vajnorský okrašľovací spolok z 2800 na 2700 a Podobenka z 2600 na 2500 a tých 500 eur navrhujem dať tomu dolhým spolovským klubom telesným zrakovým posledným športovcom. 500. Chcete si to zapisovať? No. Chceš hovoriť, áno? Ja len chcem pripomenúť, že v tomto klube nám pláva jedna vajnorská dievčina, ktorá má veľmi slušné výsledky a chcela by sa zúčastniť olympiády, paraolympiády. Takže vlastne to je dôvod, prečo sa upravuje tomuto klubu a tomu druhému nie. Ja neviem asi, či som bol jediný, čo som si to nestiel odpísať. Čiže fotbalový klub 9100, házenársky klub 3700, potom prosím ťa ešte ide... Edudrama 1300. Edudrama 1300, potom ide... Okrašľovací spolok 2700 a Podobenka... Podobenka 2500. Tá je ďalej. Aha, 2500. OK, postupky. Dobre, to bol prvý návrh, ale diskusia pokračuje. Sú nejaké iné návrhy? Čo sa týka tohto? Marian, je to v poriadku? Áno? OK, lebo to myslím, že aj šport, aj kultúra. Takže keď nie sú iné návrhy, tak budeme pani Poreziková hlasovať o návrhu pani poslankyne Pokrivčákovej a keď si to ja ako predkladateľ toho materiálu osvojím pani Poreziková, tak budeme hlasovať o osvojenom materiáli, tak to dáva? No, áno, len tam vlastne ešte je návrh uznesenia finančnej komisie. Aký? Z finančnej komisie vlastne záver, že vlastne účel dotácie majú vlastne osvojí organizácie kultúrne a športové vlastne podľa príslušnosti a to vlastne pani Popiečaková a pán Zeman. Takže vlastne sa aj oni tu mali vyjadriť. Ešte ten účel. Áno, to vlastne je uznesenie finančnej komisie. Ešte tu na uznesenie je taká prázdna tabuľka, že to schvaľujeme a prázdna tabuľka. No tá je celá prázdna, lebo tá je tá tabuľka vlastne tým časom. Teraz to tam máme prepísať, ale povieme, že je to schválené v znení, ako sme to predložili na základe zmeny pani poslanky Pokrivčákovej. Áno, v predloženom znení. Lebo ja som si to osvojil. Dobre, čiže nebudeme to tam doplňať, máte predloženú tabuľku, tá už je opravená. Áno, a o tej opravenej vlastne, ktorú som si aj ja aj vypísal, budeme hlasovať teraz, takže môžem na Sony. No, tak nech sa páči. Mišák?
Uznesenie číslo 334, návrh na prerozdelenie finančných dotácií z rozpočtu mestskej časti Bratislava Vajnory na rok 2018. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Vajnory po prerokovaní schvaľuje poskytnutie finančných dotácií z rozpočtu mestskej časti Bratislava Vajnory na rok 2018 fyzickým osobám, podnikateľom a právnickým osobám v predloženom znení. Tak dávam hlasovať o tomto uznesení, kto je za, kto sa zdržal, kto je proti, 8 za, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti, uznesenie schválené,